Súboj medzi Kanadou a Fínskom sa v tomto momente začal. Od mikrofónu vám ešte raz príjemné sledovanie želá Andrej Fuchsa, no a je tu so mnou aj Peter Hameli, ktorého vítam taktiež. Ahoj. Je teraz písaná ako prvá, takže sú tam viaceré zmeny. Teraz Fíni vo veľkej šanci a dávajú gól! Puljujärvi. Sarijärvi popri Mantinelli a je tu Kaski. Opäť Sarijärvi, pekne to tam napripravil a je tamto hotový Pustinen! Banting pripravený na šprint, ale aj Mangipani. Mangipani teraz získal puk za bránku, obrovská šanca a Cousins! Kaski to ale podbehol a teraz je tu kanadská lavína. Tak uvidíme, čo z toho bude. Prihrávka pred bránku, výborne sa tady. Pokračuje, využívajú tú dlhú striedačku a... Dibože teraz pavil aj Mitas Meky a utrali Fíni gól a 3-2. Buk, ale Cousins ho napokon držal. A predu môže ísť teraz Perajko a šanca pre Pavera. Heikel. Prenechal Dubovasovi, tu je veľká šanca, Tavares a je to gól! Traja fínsky hráčik, Puljujärvi vydoloval puk, Kapanen, treba to vyťahnuť na tú slabú stranu, to sa podarilo Puljujärvimu, Seteri už zamieril na hráčskú lavicu, ale teraz môžu Kanadania definitívne rozhodnúť a podarilo sa to Ercerovi 5-3. Kaski bol sám, išiel sám do bráňacej. Môžu mať Kanadania úsmev na tvári, pretože víťazia nad Fínmi v tomto momente koniec. Napriek tomu teda, že Kanada prehrávala 0-2, tak otočila.